za skúsenosti, ktoré s nami získaš, vôbec nič nedáš. Dnes sa najviac teším na vyhodnotenie úspešných v danom kvartáli, pretože nie je štandard, že firma si ocení svojich ľudí a za ich... Čo ma najviac na tejto práci baví, tak by to bola práve organizácia takéhoto školenia a povyšovanie mojich spolupracovníkov, kolegov a radosť s nimi z ich úspechu. Takže naozaj ešte raz sa veľmi teším. No a samozrejme, že tým, že jedna konferencia končí, ďalšia nás už čaká, aj bude to v októbri, 18. a 19. októbra v tomto roku, bude to posledná konferencia v tomto roku a chcela by som vás aj touto cestou na ňu srdečne pozvať, či už našich stálych kolegov, alebo aj nových spolupracovníkov, ktorí prídu prvý raz a načerpajú túto emóciu spolu s nami. Zaregistrovať sa môžete u jednotlivých našich kolegov alebo na našom kontaktnom formulári na našej webovej stránke ofabvalentovičovci.sk.